Kolekcia sa nazýva Rekonštrukcie a v podstate ide o rekonštrukcie starých dobrých prvkov, či už klasických unisexových kabátov, kvalitných džínsov, 100% vlny, ktorú v podstate sa snažím dať dokopy a dať jej taký nejaký nový look v rámci duchu tej sviežosti. Ten motív tej pasty sa preniesol do kolekcie cez tú modrú, v podstate aj cez tie organické tvary, ktoré sú zvýraznené výpustkami. V podstate vytvára akoby ten tvar tej zubnej pasty, ktorá keď sa vytlačí, tam sú tie typické pasiky a s tou bielou, tak tam sa ešte idem pohrať. Ja vo všeobecnosti rada prerábam, recyklujem staré veci a dávam im akoby taký nový redesign, ten fresh look.